To s tým. Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Dnešná pálenica bude o peniazoch. Šiling, ktorý sa používal v Rakúsku, bol vraj pôvodne pomenovaný podľa značky na počítadle. Názov gréckej drachmy znamená hrsť a odkazuje na hrsť a v nej 6 kovových tyčí, ktoré sa v starovekom Grécku používali ako mena pred zavedením drachmy. Frank vraj znamenal po francúzsky voľný. Prvý raz bol razený v 14. storočí ako výkupné za francúzskeho kráľa Jána Dobrého. Väčšinu mojho života bola platidlom koruna a mnohým z našej generácie ešte stále straší v malom mozgu. Ponúka sa, že povie pravdu o cenách v eurách. Už sme si zvykli, že kalerab stojí euro 50, ale v korunách je to takmer 50 a za tu boli kedysi 4 litre vína alebo tenisky. Veľkým prekvapením pre nás bolo, keď nám na diepise súdružka učiteľka prezradila, že názov hlavnej svetovej meny amerického dolára je odvodený od toliarov, ktorými sa u nás v Európe úspešne platilo od 15. storočia. Ale koruna bola koruna. Jej hodnota kolísala, ale na našej ulici to bola tvrdá mena a nie každý chalan ju mal vo vrecku. Za korunu vtedy boli 3 rožky, 4 žuvačky, malinová limonáda, vstupenka do kina alebo 10 cigariet značky Detva. Za 3 koruny si chalan, ako sme boli my, mohol dožičiť sobotné popoludne ako v Las Vegas. Ale mnohí, a často aj ja, sme ich nemali. Volali sme to vreckové suchoty. Ani nechcem spomínať, koľko razy som svoj majetok 5 korún prehajdákal v pouličných rozkošiach, vrátane zemiakového cukru alebo tureckého medu. A potom som v nedeľu prezeral vrecka všetkých našich rodinných plášťov, kabátov a kožuchov, či tam také drobáky nezostali. Väčšinou nie, a tak som vybral z albumu vzácnu známku alebo hlineného vojačika, ktorý mal vysokú hodnosť a vedel kývať pravou rukou, takže to bol veliteľ. Na ulici sa každý deň konala burza, kde sa rôzne chalanské poklady vymieniali. Sú svetové meny, ktoré prežili stáročia. Boli meny, ktoré mali krátky život. A ja vám poviem o mene, ktorá neprežila ani jeden týždeň. Naše papierové peniaze vymyslel a nakreslil Ľuboš Jurík a dal im názov Koňura. Na Poľnej ulici v priebehu týždňa prebehlo to, čo vo veľkom trvalo stáročia. Prechod od barterového obchodu k peniazom. Tie naše peniaze neboli veľmi komplikované a chránené. Bol to kúsok papiera, na ktorom bola atramentovou ceruskou na jednej strane nakreslená veľká jednotka a na druhej kráľovská koruna, symbol kráľovskej či cisárskej koruny ako znaku panovníckej moci. Lenže nie jeden, ale hneď niekoľkí chalani neodolali a pokúsili sa vypustiť do obehu svoje falošné peniaze. A to bol smutný koniec koňury z Poľnej ulice. V tichej kaviarni v Bratislave je nepodstatné, či peniaze mám rád alebo nie, ale vždy mi boli mince milšie ako papierové bankovky. Na minci je príjemná jej okrúhlosť, hmotnosť a často aj to, čo je na nej vyrazené. Mal som rád anglické a americké mince, ktoré boli veľmi príjemné v prstoch a mali potešiteľnú hodnotu. Moja záľuba pochádza z čias, keď som ako dieťa po polnoci pomáhal mojim starým rodičom zratávať ich zárobok zo šatne vo vinárni pod Baštou.
Oni mi akože náhodou každú chvíľu nechali spadnúť dáku korunku, takže môj prvý poklad bol v minciach. Ako deti sme mali v hlave predstavu pokladu ako koženého mieška plného zlatých dukatov. Aj keď sa ten zázračný oslík otriasol, padali z neho dukaty a nie papierové peniaze. V živote som mal v rukách rôzne meny, od nádherných francúzskych frankov až po egyptské drachmy, ktoré vyzerali, že ich požul pes aj oslík. Ale u jedných aj u druhých bolo cítiť, že sú živé, že sú v obehu, že aj pokrčené a natrhnuté sú sebavedomé, lebo cítia svoju moc. Ako dieťa som sa hrával s peniazmi, ktoré zostali po nečakanej zmene v roku 1953. Vraj vtedy ľudia odhadzovali peniaze v kufroch. Ja som objavil u starej mami papierovú peňaženku plnú veľkých bankoviek. Ale bolo z nich cítiť, že sú mŕtve. Z ničoho nič z nich boli iba farebné papieriky. Viete, peniaze nemusia byť mince a bankovky. Peniaze sú čokoľvek, čo sú ľudia ochotní používať ako zástupnú hodnotu za iné veci. Peniaze existovali dávno pred vynálezom minci. Napríklad mušle, dobyto, kože, soľ, zrno, látky. Mušle, kaury sa používali ako platidlo približne 4000 rokov v Afrike, v Južnej Ázii, vo Východnej Ázii a v Oceánii. Ešte začiatkom 20. storočia sa v Ugande mohli platiť dane mušľami kaury. Nikdy nezabudnem, ako v skvelom románe Kráľ Krysa v japonskom zajateckom tábore používali anglickí a austrálski vojaci ako platidlo cigarety. Aj väzni nefajčiari boli ochotní prijať ako platbu cigarety a dokázali vypočítať hodnotu všetkého ostatného tovaru a služieb v cigaretách. Istý väzeň, ktorý prežil Osvienčím, opísal cigaretovú menu, ktorú používali v tábore takto. Mali sme svoju vlastnú menu, ktorej hodnotu nikto nespochybnil. Cigarety. Hodnota každého predmetu bola stanovená v tých cigaretách. V pokojných časoch stal peceň chleba 12 cigariet, 300-gramový kúsok margarínu 30, hodinky 80 až 200 a liter alkoholu stal 400 cigariet. Aj keď sa to nezdá, dnes klasické peniaze pomaly miznú zo sveta. V roku 2020 bolo vyše 90% všetkých peňazí, viac ako 500 triliónov dolárov na našich účtoch iba na počítačových serveroch. Väčšina obchodných transakcií sa uskutočňuje presunom elektronických údajov z jedného počítačového súboru do druhého bez akejkoľvek výmeny fyzickej hotovosti. Tak ľahko, ako sa množia, tak ľahko sa môžu aj rozplynúť. Milujem trhy. Kráľovské bludisko korenistých vôni, chládku a farieb. Pachy sa menia podľa tovaru a nie sú tam žiadne názvy, výklady ani cenovky. Nikdy nie je isté, čo bude koľko stať. Obchodník sedí uprostred svojho tovaru a vyzerá, že tam bol, je a bude večne. Má málo miesta na pobehovanie a výzorom vždy patrí k svojmu tovaru tak, ako on k nemu. Nič tu nie je skryté, zabalené a často ani definitívne. Obchodník má svoj tovar na očiach a po ruke. Je nepochybným pánom toho malého preplneného priestoru, pozná všetky jeho tajomstva aj poklady. On jediný pozná hodnotu veci, ale tá ho neobmedzuje. My sa ju nikdy nedozvieme a to dodáva jednaniu o cene mystický rozmer. Len obchodník vie, ako blízko sme sa dopracovali k jeho tajomstvu. V tej výmene stúpajúcich a klesajúcich cien je niečo zo šermu. Výpada obrana, krok vpred a cúvnuť. Na orientálnom trhu je prvá vyslovená cena iba hádanka, iba námet básne, iba cvičné podanie. Prvá cena je taká abstraktná, že predavač aj kupujúci sa zdráhajú ju vysloviť.
Nikto ani obchodník nepozná konečnú cenu vopred, lebo existuje veľa ciest, ako k nej dospieť a všetky sú kľukaté, neprehľadné a neisté. Sú ceny pre cudzinca s domorodcom, pre cudzinca, ktorý je sám, pre takého kupujúceho, ktorý je v meste na hodinu, ktorý je tam prvý, piaty alebo siedmy deň. Hovorí sa, že ideálne je dostať sa na štvrtinu pôvodnej ceny, ale ani to neplatí. V Singapúre na mňa vykrikol predavač v kráľovstve fotoaparátov v Sim Lin Tower. Tento Olympus môžeš mať za $50, ale iba 5 sekúnd. Berieš, neberieš. Keď som sa vrátil, už ten fotoaparát znova stal 300. Na bazare a trhovisku som v jednej z dvoch hlavných úloh malej drámy. Dôvody, ktorých cieľom je, aby ten druhý povolil, musia byť zložité, razantné a vzrušujúce. Neškodí byť dôstojný aj výrečný súčasne. Je dôležité dávať najavo, že na výsledku vám nezáleží. V jednej chvíli vyvinie maximálny tlak, vybičujem súboj až na ostrú hranu konfliktu a zrazu nečakane cúvnem. Sú povolené akékoľvek čary a triky. Iba zvednúť a stratiť koncentráciu je neodpustiteľné. Samozrejme, že sa dá vojsť do nákupného centra a pri pulte si od driemajúcej predavačky kúpiť postriebrený náramok. Ale predstavte si, že o ten istý tovar môžete vybojovať polhodinový zábavný súboj s predavačom, ktorý je súčasne váš sok, ale aj spojenec, že vlastnou bystrosťou a neústupčivosťou stiahnete cenu z oblakov až na holú zem. Samozrejme vymyslenú nereálnu fiktívnu cenu, ale aj fiktívny zisk vie byť sladký. Ak máte čas a chuť, zahráte si jednu z dvoch hlavných úloh v tragédii aj v komédii jednej žiarivej chvíle. Fintite, blafujete, odchádzate, vraciate sa, pretláčate sa s predavačom pohľadmi, balancujete na tenučkom lane lichvotok a orientálnych úrážok bez ohľadu na to, či ovládate navzájom spoločný jazyk alebo nie. Jednu chvíľu ste rybara v zápätí ryba na háčiku. Môžete si byť istí, že sa vyrozprávate do sitosti, aj sa potešíte, aj vyzúrite, aby ste nakoniec odchádzali v kútiku duše sklamaní a súčasne aj nadšení, ale hlavne nabití energiou toho, kto zobral osud do svojich rúk. Kapitán Bibi Bana mal 47 rokov a z toho 36 rokov robil prievozníka na Asuáne. Nevie čítať ani písať. Zo začiatku robil plavčíka na cudzích plachetniciach a strašne túžil mať svoju loď. Odkladal si každú korunu. Keď mal 18 rokov, mal dosť peňazí, aby si mohol prenajať kompu, ktorá vozila turistov z mesta na ostrov Kitchener Island. 10 rokov bol Bibi Bana prievozníkom. Našetril si na malú plachetnicu a získal si stálych zákazníkov. Bolo to v časoch, keď ešte nechodili všetci turisti s bankomatovou kartou. Ľudia nosili peniaze aj dokumenty v taštičkách na krku alebo v opasku. Už asi tušíte, čo sa stalo. Celý deň som vozil skupinu Nemcov, ktorí sem chodili každý rok. Keď vystúpili, našiel som pod sedadlom opasok s peňaženkou. Boli v nej peniaze, šeky a pas. Stratil ju ten veľký nemecký obchodník Eugen. Nepočítal som tie peniaze, ale Eugen nebol v Asuáne ako turista. Mal tam peniaze za svoju firmu, celý majetok. Zakotvil som loď a išiel som do hotela Kleopatra, v ktorom teraz aj býval. Boris, vieš, ako sú pri recepcii tie kresielka? Tam prišiel Eugen a ja som sa ho spýtal, kde má peňaženku. A onže na izbe. A toto je potom čo? Spýtal som sa ho a vytiahol som jeho opasok s peňaženkou. To som ešte nevidel. Eugen bol dvojmetrový chlap s červenou tvárou. Keď uvidel tú peňaženku, zbledol a
potil sa, ako keby vyšiel spod sprchy. Potom sa na mňa vrhol a začal ma objímať. Plakal pritom ako decko a stále mi ďakoval. Na druhý deň prišiel Eugen za mnou a dal mi obálku a povedal: Bibi, smieš ju otvoriť až zajtra, keď uvidíš moje lietadlo vo vzduchu. Myslel som si, že je tam 100 libier, to bolo v tom čase dosť peňazí. Vydržal som, ako mi Eugen kázal. Predstav si, nechal mi v tej obálke 5000 libier a list. Prečítali mi ho kamaráti. Bolo tam napísané: Bibi, kúp si loď, o akej snívaš, a zostaň taký, ako si, tvoj Eugen. Kúpil som si z druhej ruky krásnu motorovú loď, kráľovnú Nílu. Zobral som 4 najlepších kamarátov a mesiac sme sa plavili po Níle. Teraz má tú loď môj syn. Ja som si kúpil novú a Eugen mi minulý rok priviezol ako dar k narodeninám motor. Čo povieš, Boris? Nie je na svete nádherne, povedal Bibi. Jeho rodná dedina je v zálive, ktorý pokojne môže byť koncom sveta. Pristali sme pri piesčitom brehu, na ktorom stali deti z nubijskej dediny a už z diaľky kričali: Bibi, Bibi! Zašli sme do domčeka, pred ktorým fajčil Bibiho kamarát vodnú fajku. Manželka nás pozvala do domu, ponúkla nám čaj a sladký koláč. Pred odchodom som dal Bibimu nejaké peniaze, aby ich šupol domácim. Manžel to zbadal a zo sedu sa naťahoval za bakšišom. Bibi mu s vejárom peňazí zamával pred nosom a dal peniaze jeho manželke. Vieš, správny núbiec iba sedí, fajči vodnú fajku a miluje. Bibi verí, že o všetko sa stará žena a tak jej patria aj peniaze. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Mojím dnešným hosťom je slovenský ekonomický analytik Juraj Karpiš. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. My sme spolu minulý týždeň telefonovali a ja som potom celý víkend viedol s vami nekonečný dialog. Aj som sa s vami škriepil, aj som s vami súhlasil. Ale hlavne som si vo vašom mene odpovedal tak presvedčivo, že som sa v nedeľu večer cítil ako zbitý pes. Vo všetkom ste mali pravdu, tak som si povedal, že v Pálenici budem klásť väčší odpor. Vyšla vám knižka Zlé peniaze, ktorá mala veľký úspech. Na internete sa o nej píše, že je napísaná pomerne pútavou formou. Čo je pomerne pútavá forma? Dúfam, že si to ľudia nevšimli, ale ono je to učebnica. A keď si nevšimli, že to je učebnica, tak sa mi tá putavá forma podarila. Takže putavá forma spočívala v tom, že som sa to snažil podať cez konkrétnych ľudí, cez konkrétne motivácie a jazykom, ktorý teoreticky pochopia aj tí, ktorých nezaujímajú učebnice. O čom je tá knižka? O peniazoch. Ja som použil tú poslednú finančnú krízu, ako hovoria novinári, ako aktualizačný moment. To znamená, že tá posledná kríza dala tie farby, tie pocity tým suchým teoretickým veciam, ale tá podstata tej knižky, toho, ako fungujú tie peniaze, ako sa vyvíjajú a ako dnes šťastí zlyhávajú, tak by mala ostať platná aj 10, 20, 30 rokov po kríze. A myslím, že preto tú knižku stále ľudia čítajú, napriek tomu, že tá kríza je 10 rokov už za nami. Čiže o peniazoch, o tom, ako sa vyvíjajú a o tom, ako v niektorých oblastiach dnes zlyhávajú a aké to má efekty na spoločnosť. Teraz nie len na ekonomiku, ale aj na spoločnosť. Ktoré sú zlé a ktoré dobré peniaze? Tie zlé peniaze, ono, ten názov má trošku za cieľ aj marketingovo poštekliť. To znamená, že poštekliť také predispozíciu ľudí myslieť si, že tí, čo majú tie peniaze, sú tí zlí. Ale takto to nemyslím. Ja myslím, že tie peniaze ako také dnes nefungujú úplne optimálne. Čiže tie peniaze, ktoré máme dnes, ja považujem za zlé, a to najmä preto, že sú často zneužívané a teraz pre rôzne politické vrstvy, ale aj pre vrstvy finančníkov, ako sme zažili v tej kríze, ako boli zachraňovaní tí, ktorí o sebe hovorili, že sú majstri vesmíru. Ale keď sa pýtate, že ktoré sú tie dobré peniaze, tak to naschvál v tej knižke nenapíšem a ja hovorím, že tie dobré peniaze musíme objaviť, tie dobré peniaze si musia zvoliť ľudia a skúšať ich. A ja teda nemám v sebe to sebavedomie, aby som povedal, že ktoré sú tie dobré peniaze, ale ja vravím, že ak by sme nechali ľudí hľadať tie dobré peniaze, tak by sme k ním dospeli.
Čo sa vás, ekonoma a milého človeka, pýtajú ľudia najčastejšie? Mám si zobrať hypotéku? to je asi najčastejšia otázka, teda v momentálnych asi posledných 5 rokov. Ono, to, čo robia centrálne banky, viedlo k tomu, že nám klesli tie úroky a mnoho ľudí na Slovensku si kladlo práve túto otázku. A samozrejme, ja nemám jednoznačnú odpoveď, ja len môžem vzhľadom na to, čo robiť, poučiť dotyčného o možných rizikách, dať mu nejaké otázky, ktoré ho nepotešia. A potom to rozhodnutie spraví samozrejme človek sám. Čiže asi toto je najčastejšia otázka. Zaskočil vás niekto? No stále ma niekto zaskočí. Najčastejšie ma zaskočí to, keď zistím, že ten človek sa naozaj nepýta, že chce len požehnanie. A to ja vidím na očiach toho človeka, ktorý sa pýta, že keď mu hovorím tie veci, ktoré by nechcel počuť na tú otázku, tak tie oči uhýbajú a kde si sa stráca a ja viem, že to nepočúva a že je len sklamaný, že som mu nepovedal to, čo chcel počuť a že som mu to požehnanie nedal. Keď pominula veľká finančná kríza, bývalý šéf amerického federálneho rezervného systému povedal, že nič vopred netušili. Chápem, u neho je klamanie jedna z odborností. Ale anglická kráľovna si zavolala 4 najlepších britských ekonomov, aby jej vysvetlili, prečo sa to stalo a čo to vlastne bolo. A aj oni povedali, že nevedia. Klamali, alebo si z nás všetkých vystrelili a oholili nás na sucho. A ešte sa im ani nič nestalo. V tomto prípade neklamali, lebo podľa mňa oni naozaj nevedeli a netušili. To neznamená, že všetci ekonomovia nevedeli a netušili. Boli takí, ktorí varovali dlhšie dozadu, ale to je moja výtka voči mnohým dnešným ekonomom, je, že v tých dobrých časoch, keď tie predpovede nie sú až tak dôležité, tak sa tvária, že to vedia presne. Dokonca niekedy vtipkujú 10 miestami. Ale v tých zlých časoch, keď sa stane niečo zásadné, tak hovoria, že oni to aj tak nemohli vedieť. A tento nepomer mi trošku vadí. My by sme mali byť v tých dobrých časoch o mnoho viac skromní. A v tých zlých časoch to naozaj nie vždy je chyba tých ekonomov, keďže oni nemôžu predpovedať. No, tá spoločnosť, ja hovorím, že niektorí ekonomovia sa tvária, že tá spoločnosť je pračka, že my vieme, že keď pokrútime týmto šrobíkom a toto nastavíme, čo sa stane. Ale ono v skutočnosti, tá spoločnosť je skôr mačka. To znamená, že keď ju polejeme vodou, raz utečie, raz nás poškrabe, raz zakvičí, ale my presne nevieme, čo ten živý organizmus urobí v každom momente budúcnosti. Áno, a keď zakvičí, tak to nie je mačka, ale prasa. Tisíckrát krásnejší. Keď diabol nedávno navštívil náš svet, tak tu nechal svoje šťastné lajno a nazval ho Bitcoin. Teraz je Bitcoin najúspešnejší klaun na svete. Nosí masku, robí salta a z každého naivného si úťahuje. Na to, aby ste nám vysvetlili, čo je Bitcoin, asi nemáme dosť času. Mňa miatlo, ako sa Bitcoin ťaží alebo kupuje. Jeden český poslanec pri jeho získavaní spotreboval toľko elektrickej energie, že ho takmer zavreli. Ako sa ťaží Bitcoin? Bitcoin je pokladnička bez pokladníka a to je moja najobľúbenejšia definícia. A Bitcoin vymyslel Satoshi Nakamoto, nech je to ktokoľvek, a podľa mňa vychádzal z rovnakej emócie, ako keď ja som písal knižku Zlé peniaze. Ten jeho projekt je o trošku úspešnejší než ten môj a o trošku má väčšiu trhovú kapitalizáciu. Ťaží sa ten Bitcoin, ono, ten Satoshi Nakamoto bol prefikaný a viac menej vyrobil také elektronické zlato, že je to veľmi podobné ako pri tom zlate, akurát, že teda nekopete, ale míňate energiu, počítate ťažké a zbytočné príklady, ktorým dokazujete, že ste ochotní minúť veľa energie na to, aby ste boli v tej sieti, aby ste overovali tú bitcoinovú pravdu. A vlastne vy ste takým tým pokladníkom, ale jeden z mnohých 100 000 pokladníkov, čiže vy keď prestanete ťažiť, tak sa tomu systému nič nestane. Nastala dosť výnimočná situácia, vôbec nerozumiem, čo ste mi povedali. A nechápem, prečo je tam taká obrovská spotreba elektrickej energie. Spotreba je v tom, že vy, keď chcete sa prihlásiť do tej siete, máte taký, to sa volá, že úzol, prevádzkujete úzol. To je vlastne server a tomu zadávate ťažké kryptografické úlohy, že počítate niečo a prvých 50% ľudí, čo vlastnia tie uzly a vypočíta to,
tak vlastne zapíše nový blok na tom blockchaine, na tej reťazi. No a pri tom počítaní to je to pálenie tej energie. A za to počítanie, za to pálenie tej energie, za to ťaženie ste odmenení tým, že teda tí prví úspešní dostanú tie novo vyťažené bitcoiny, ktoré majú nejakú cenu a tým pádom majú šancu akože zarobiť tým ľuďom, čo ťažia tie bitcoiny. A ono je to také, že vlastne ten systém, ten bitcoin, ten blockchain sám odmeňuje svoje ďalšie prežívanie, tých ľudí, ktorí zabezpečujú jeho ďalšie prežívanie. Teda čím menej ťažiarov je, tým viac sa oplatí ťažiť a naopak. Ono to opäť pripomína taký živý systém, taký samoregulačný, taký algoritmus, ktorý motivuje a ktorý zabezpečuje prežitie toho, ako ste to nazvali, toho lajna, toho diabla. Začínam chápať, prečo tie bitcoiny nemám. Vy ste ich ťažili? Nikdy som ich neťažil. Nemal som tie zručnosti a teda myslím najmä tie technické a ani záujem vlastne sa na tomto konkrétno podieľať. Mňa to fascinovalo skôr z toho hľadiska, že to je nový peňažný druh, že to je nový živočíšny druh. Preto to mám rád a sledujem to, ako sa to správa. Prvýkrát mi o tom povedal Juraj Bednár. To málo kto vie, ale na Slovensku a v Čechách bola veľmi ako taká živá bitcoinová scéna, že tu tí ľudia boli jedni z prvých, ktorí vlastne okolo toho sa točili. A v roku 2011 v januári mi o tom porozprával. No a ja namiesto toho, aby som si kúpil bitcoin, som si kúpil zimné pneumatiky, ktoré by mali dneska cenu asi 20 miliónov eur. V nedávnej finančnej komédii veľké množstvo malých investorov, podporovaných Elonom Muskom, vylúpilo americkú burzu. Je to celé hra, alebo ešte niekto určuje pravidla? Je to hra, ale nejaké základné pravidla stále sú. Ale naozaj toto, čo sa momentálne deje v niektorých, ja to nazývam virálne akcie, lebo mám na to aj takú hypotézu, že šťastie je to tá nuda, tá pandemická nuda, keď sa nehrali športy, ľudia sedia doma, niektorí dostanú nejaké šeky. A teraz zároveň vznikli tie všetky aplikácie, ako sa ľahko obchoduje na tých trhoch. A to vedie k tomu, že sa hrajú takéto hry s ozajstnými peniazmi a na ozajstných akciových trhoch. No a taká jedna hra sa hrá na tých virálnych akciách. A toto malo aj taký krásny podtext, že vlastne tí malí, tí laici sa vzbúrili proti tým tlstým mačkám z Wall Street a trochu ich vycvičili. Čo je šťastie aj pravda, ale mnoho ľudí nevie, že aj na strane tých malých boli iné tlsté mačky, ktoré sa na tom celom zviezli. A zároveň iné tlsté mačky im predávali tie lopaty, tie opcie, s ktorými sa obchodovalo. Takže akože všetko je to komplikovanejšie opäť raz, ale naozaj to bola pekná podívaná. S bitcoinom z pandorinej skrinky vyleteli aj iné virtuálne meny. Aké? Tak je ich niekoľko tisíc, takže toľko času nemáme, ale Ethereum, Monero a každá tá ďalšia virtuálna mena sa predáva nejakou vlastnosťou, ktorú Bitcoin nemá, ale stále Bitcoin je ten hegemon, ten, čo dominuje a myslím si ten, čo má najväčšiu šancu na prežitie. Máte zmysel pre humor. So žartovnou grimasou predvádzate váhanie medzi bankomatovými kartami a hotovosťou. Aké sú výhody a nevýhody tých kariet? Karty sú pohodlné a platenie bez hotovosti šetrí čas a dotyky, dnes najmä v pandémii, keď sa teda moc dotýkať nechceme. Má ale aj nevýhodu v tom, že my musíme veriť tým bankám a sa spoliehame na to, že tie banky budú fungovať aj zajtra. Čo v normálnych dobrých časoch je samozrejmosť, ale niekedy napríklad na Cypre v najar v roku 2013 to samozrejmosť nebola a tie banky sa zavreli. Ďalšia nevýhoda tých elektronických platobných spôsobov je, že niekto to môže čítať. A ja hovorím, že platenie je taká finančná komunikácia a ja by som chcel peniaze, ktoré by fungovali ako listové tajomstvo. To znamená, že napriek tomu, že nemám čo skrývať, nechcem, aby to niekto mal možnosť čítať, keď si niekde dobre zaplatí. A toto sa nie vždy dá zabezpečiť pri tých elektronických platbách. Americký spisovateľ Robert Fulcham opisuje, ako si s troma kamarátmi skontrolovali, čo má kto v peňaženke. A boli prekvapení, ako málo hotovosti majú pri sebe, ale najviac ich prekvapil najstarší z nich, svieži 80-tník. Ten mal okrem peňazí a bankomatových kariet v peňaženke aj prezervatív. Čo mávate v peňaženke vy?
Prezervatív v ňom nemám. To bude tým, že mám 3 deti a ženu. A mám tam potom peniaze, neprekvapivo. A akurát mne sa páči skôr prístup Arnolda Schwarzeneggera, ktorý sa chválil tým, že vždy nosil v peňaženke minimálne $1,000, lebo raz mal taký zážitok, že bol s nejakou dámou na rande a nemal dostatok peňazí na to, aby zaplatil za jedlo, a odvtedy sa zaviazal, že teda vždy bude mať minimálne $1,000. A teraz neviem, či mám $1,000 v peňaženke, asi nemám, a teda dúfam, že diváci to nebudú testovať, teda poslucháči, ale nosím tie peniaze. A to preto, že ja hovorím, že hotovosť je pohotovosť. To znamená, že vďaka tomu, že mám peniaze v peňaženke, môžem byť pohotový a môžem riešiť vzniknuté situácie bez toho, že by som musel copýtať do nejakého najbližšieho bankomatu. To ide už za telefón. Pán Karpiš, prečo si myslíte, že euro neprežije? Preto, že euro má problém spoločnej špajze. A teraz, keď sme desi na chate a doneseme každý svoje zásoby, a povieme, že teda každý si bere koľko chce, tak ono to môže fungovať jeden víkend, ale keby sme na tej chate boli rok, tak myslím si, že tá spoločná špajza by sa rabovala viac, než by bolo nutné a optimálne. A takýto problém má to euro, že my máme spoločnú špajzu medzi nami krajinami, ktoré používame to euro, ale nemáme nejaké pravidlá na to, aby niektoré krajiny nevyjedali tú spoločnú špajzu viac ako ostatné. A teraz každého napadne, že teraz Karpiš zase nadáva na tých Grékov, ale to nie je pravda. Ja skôr by som prstom ukázal na krajiny ako Francúzsko, ktoré dlhodobo nedodržiavajú nejaký pakt stability a rastu, alebo fiskálny kompakt, alebo akokoľvek si nazvete tie nové a nové pravidlá, ktoré vznikajú a ktoré sa aj tak porušujú. A podľa mňa tento rozpor dlhodobo nemôže vydržať a teraz som zvedavý, že kedy a ako sa bude riešiť. To som sa chcel spýtať. Koľko času euro ešte asi zostáva? Keď sa pýtate ekonóma na predpoveď, tak buď vám povie tú predpoveď, alebo ten časový horizont, ale nikdy by nemal povedať naraz obidve veci. A vyleziem na ten konár a poviem, že teda ten dlhodobý horizont, čiže ja by som dal euro 10-15 rokov. V Čechách je názor na euro 50-50, prijať alebo neprijať. Urobili dobre, že ho neprijali, alebo tak tajne ich to mrzí, že Slováci už ho majú a oni nie. Pred finančnou krízou ich to tajne mrzilo a bola to určite taká prestíž, že my sme sa tam poponáhali aj preto, že sme, teda Češi nás porazili v hokeji a my sme ich porazili v eure. Ale potom, ako prišla tá kríza, myslím si, že tá láska voči tomu euru trošku ochladla a že teda sme zistili, že aj to euro nie je nesmrteľné a myslím si, že teda už sú spokojnejšie s tou svojou českou korunou. Ale na druhej strane musím povedať, že viac menej tým, že žijeme tam, kde žijeme a obchodujeme s tými, s kými obchodujeme, my vlastne, aj keby sme nemali to euro, ako napríklad Česká republika, tak napriek tomu sme závisli od toho, čo sa bude diať v tom Nemecku, Taliansku a Francúzsku, čiže úplne sa z toho nedá z tej šlamastiky dostať len tým, že nemáme to euro. A to aj vidno na Čechoch, že oni si vlastne tú svoju českú korunu priviazali k euru na 3 roky a tým si vlastne importovali monetárnu politiku Európskej centrálnej banky. Oni de facto mali euro 3 roky, akurát teraz to opäť rozviazali. Čiže podľa mňa je to tam tak 50-50 a že to, že nemajú euro, ich úplne nezachráni, ale potom, keby sa to euro naozaj trieštilo, tak budú trošku viac mimo ako my. Ani u nás nie sú všetci šťastní z toho, že máme euro, ale ja ho vždy bránim. Hovorím, to si neviete predstaviť, keby sme nemali euro, čo by politici s tou slovenskou korunou porobili? Mýlim sa, alebo mám pravdu? Toto je môj najobľúbenejší argument za to, že máme euro. V tých ťažkých chvíľach som si tak predstavoval, že čo keby tí naši politici, tá naša vláda mali aj tú centrálnu banku a ako by to u nás vyzeralo. Čiže áno, keď to vnímate tak, že u nás nikdy nebude dobre a že nebude tá vláda trošku viac pri zmysloch, tak chcete tú pokladničku dať čo najďalej od týchto lokálnych babrakov v odzovkách. Ale ja som taký mierny optimista, taký dlhodobý optimista a podľa mňa aj na Slovensku raz budeme mať ľudí, ktorí budú tie veci verejne správovať aj trošku racionálnejšie. A podľa mňa by bolo fajn, keby sme si mohli my sami dobrovoľne túto ľudia vybrať, aké meny chceme používať. Preto moja alternatíva nebola, že teraz ako poďme vykopať z hrobu slovenskú korunu, zombie korunu a poďme ju nejakým spôsobom napudrovať, budeme sa tváriť, že máme našu vlastnú národnú menu. Ja som len chcel ľuďom dovoliť, nech si používajú, čo chcú. Čiže kto chce ten Volkswagen, môže používať euro, kto má rád tú korunu, nech používa korunu, kto má rád české koruny, nech používa české koruny. A
Ja viem, že to vyzerá ako neporiadok, ale život je neporiadok a z toho chaosu nakoniec vznikne poriadok. Alebo korona. Alebo korona. Onedlho vyjde vaša nová knižka Ako na zlato, peniaze pre neveriacich. Máte rád zlato? Nemám. Mám k nemu úplne odmeraný vzťah a keď kupujem zlatú mincu, tak to berem ako keď kupujem kryštálový cukor. To znamená, snažím sa za rozumnú cenu dostať slúbenú kvalitu. Akurát to zlato považujem za celkom dobré poistenie voči tým zlým peniazom a to zlato ako keby vyvažuje tie negatíva tých zlých peňazí a pomáha udržať moje dobré skutky, ktoré som v minulosti vykonal a ich hodnotu, aby som ich tie dobré skutky vedel presúvať v čase a v priestore, aby som za dobré skutky napríklad mojich prednášok mohol mojej dcere v Grécku kúpiť zmrzlinu a k tomu pomáha aj to zlato, z ktorého sa tie dobré skutky ťažko kradnú. Zlato je veľmi zradné. Moja mama zdedila po rodičoch veľmi pekný zlatý prsten s briliantami. A mala takú nádej, že jej to nejak finančne pomôže, a pokúsila sa ten prsten predať a všetci jej ponúkali úplne smiešne peniaze. Máme kamaráta, ktorý je veľmi úspešný zlatník a ten sa na to pozrel a povedal, no to zbytočne chcete za to veľa peniazy, lebo my máme až 60% maržu. Každý klenotník, keď vám predá ten prsteň, tak má na ňom veľký zisk a nikdy ho od vás nekúpi späť. Zažil som niekoľko kamarátov, ktorí mali zlaté tehličky a keď ich naozaj potrebovali, tak nevedeli, čo s nimi. Preto treba namiesto klenotu a šperku kupovať likvidné investičné mince. To je opäť to, ako keď si kúpite ten kryštálový cukor v štandardizovanom 1-kilovom obale, tak keď si kúpite investičnú mincu populárnu, tak ľahko ju kúpite a ľahko sa jej aj zbavíte a ten rozdiel medzi nákupnou a predajnou cenou sa dnes už nepohybuje príliš viac, než je pár percent z ceny toho zlata. Keď si naopak kúpujete šperk, tak vy si kúpujete príbeh a za príbehy sa platí a príbehy sa ťažko prerozprávajú späť niekomu, kto to potom od vás kúpuje. Čiže to, čo sa vám zdalo ako nádherný klenot, ktorý musí mať veľkú hodnotu, niekomu inému môže prísť ako niečo, čo sa mu vôbec nepozdáva a chce to radšej diskontom, lebo to aj tak rozpustí do nejakej mince. Čiže tá minca vás uchrání pred tým, aby ste kupovali príbeh. Keď kupujete mincu, kupujete atomy a tie atomy potom aj predávate niekedy neskôr späť. A ono je veľká miera pravdepodobnosti, že keď sa pozriete na tú cenu zlata naprieč stáročiami, že tá hodnota minimálne sa uchováva a často rastie, teda najmä ak je vyjadrená v tých zlých peniazoch, keď tie zlé peniaze strácajú každý rok minimálne 2 až 3% na tej svojej hodnote. Ak niekto nie je ochotný pustiť perie, je podľa vás lakomý alebo šetrný? Šetrný. Teda to môj prvý dojem je, že teda ten človek má na to pádne dôvody a musí ma presvedčiť o opaku na to, aby som ho začal teda obviňovať z nejakých negatívnych pohnutok. A teraz, aby som chvíľku chválil tú šetrnosť, to je šetrný aj ekologicky, lebo menej spotrebováva, než môže. Kto je šetrný, tak ten podporuje progres, lebo to, čo on nezie a neminie na auto alebo na niečo, na nejaké svoje hobby, môže zostať v ekonomike a niekto iný použije na zvýšenie jej produktivity. A kto je šetrný, tak je aj dobrý investor, lebo menej dáva šancu tým svojim úsporám rásť, namiesto toho, aby to dnes zjedol. Čiže ja mám rád šetrných ľudí a často z dôvodov, ktorým ľudia nerozumejú. V Amerike býva v baroch na stene nápis, keď si taký múdry, prečo nie si bohatý? Ja som sa cítil najbohatší, keď som mal 18 rokov, dostával som na vysokej škole prospeško a za basketbal peniaze. A nemal som žiadne účtenky, ktoré výborne nazval Zdenek Svierák, ty krávy zelený nenažraný. Kedy ste sa vycítili bohatí? Ja mám rád výrok, keď si taký múdry, prečo nie si šťastný, to je ešte lepšie než s tými peniazmi, lebo tá bohatosť je subjektívna. No a ja som sa prvýkrát cítil bohatý, a to bolo na strednej škole, som brigadoval. Som si vlastne uvedomil, že ako málo mi stačí pracovať na to, aby som si pokryl tie svoje nejaké základné potreby za jeden deň. A som si uvedomil, že som sa narodil veľmi šťastne do takej časti sveta, že mi stačí zdravie a ruky a že
že sa budem vedieť uživiť úplne v pohode celý život a to mi dalo taký ako celkom slobodu. No a bohatý som sa cítil vtedy, keď som si nemusel kúpiť 10 rožkov a 10 deka tresky, ale kúpil som si 30 deka tresky a 3 rožky. Aká bola vaša najhoršia investícia v živote? Myslím si, že momentálne podnikám, lebo stavam dom. Teda ja celoživotne som býval v prenajmoch a hýbal som sa z nehnuteľnosti do nehnuteľnosti. A momentálne som sa dal zlákať do sna nejedného Slováka a začal som stavať dom. A keď sa pozerám na tie faktúry a vidím, ako ľahko sa to míňa, tak vždy mám pocit, že teda takto ľahko som to nikdy nezarábal. Takže myslím si, že toto nebude dobrá investícia, ale viac menej s tým som aj do toho trošku tak išiel. Súhlasím s vami, keď hovoríte, že žiadne vlaky a obedy zadarmo neexistujú. Neexistujú a to ale ešte neznamená, že vám to nikto nesľubí. A teraz dobrá pomocka je, že vždy, keď je niekde napísané, že zadarmo, tak je práve vtedy dobre začať rozmýšľať, že teda ako to je naozaj a kto to platí naozaj. A potom sa človek dozvie zaujímavé veci, ktoré teda by mu mali pomôcť pochopiť, ako je to naozaj. A ono samozrejme, že sa to najčastejšie používa z úst politikov, ktorí sa chcú pochváliť cudzým perím a tam treba len mať vždy na pamäti, že politici nemajú žiadne peniaze, politici nám zoberú peniaze, aby nám dali niečo iné zadarmo a teraz to prerozdelenie niekomu dá viac, niekomu menej, ale vždy je to z nažovačku. Stretli sme na dovolenke český manželský pár a ten manžel povedal pyšne, ja vybírám, manželka smlouvá. Ako to máte doma vy? Nemáme toho smlovača, čiže chýba nám táto zložka. Aj keď ja som bol v Amerike ešte počas vysokej školy a tam som sa to tak trošku naučil, že ja neviem, či to je kultúrne podmenené, ale my tuto moc také niečo neprevádzkujeme a akceptujeme tú cenu. A v tej Amerike som sa naučil, že tá cena je trošku viac subjektívna vec a že teda odvrávať predajcovi nie je automaticky jeho urážka a niekedy sa to tak aj trochu čaká. Čiže občas si vravím, že by som toho mal robiť viac, ale stále to neprevádzkujem nejak úplne s pôžitkom. Neviem, či to budete brať ako pochvalu alebo urážku, ale mne sa na vás páči, že ste taký rozumný a skromný. Prišli ste niekedy nečakane k peniazom? To je aj taký obľúbený príbeh ekonomov, že keď sú peniaze na zemi, tak vždy ich niekto zodvihne. A ja som na jednej túre skutočne našiel 100 eur na zemi a boli tam a boli skutočné. Čiže empiricky som vyvrátil to, že to nie je možné. A bolo to na turistickom chodníku, kde celý deň som nikoho nestretol. Takže obec zadarmo niekedy existuje, ale väčšinou len na takých miestach, kde ho nehľadá príliš veľa ľudí. Stará múdrosť hovorí, že tretinu peňazí treba dať do banky, tretinu do zlata a tretinu mať zašitú v matraci. Čo si myslíte vy? Mne sa asi najviac páči niečo, čo sa volá teória permanentného portfólia a to je, že štvrtina v zlate, štvrtina v nehnuteľnosti, štvrtina v akciách a štvrtina v peniazoch. Tu môžete si povedať, že tam je ten matrac Bitcoin alebo banka alebo čokoľvek. A podľa mňa, keď to takto človek robí, tak viac menej síce nebude vyskakovať, nestane sa z neho najbohatší človek na svete, ale zároveň sa mu nestane nič až tak veľmi zle v tej finančnej oblasti. Ďakujem za dobrú radu a príjemný rozhovor. Mojím hosťom bol slovenský ekonomický analytik Juraj Karpiš. Ďakujem za pozvanie a všetko dobré.